Jaj, Cica, čo ty máš túto jakú blúzku? A však je zamknuté, čo robíš ty? Daj si ju dole, áno. A ty kozičky, Ježiš, prestaň, to čo rob? Ale počkaj, tak. Ticho. Nestá sa ti, že takto klope? Jaj, to som ja zezadu moja. Takto, dobre. Že. Ježiš, ale tam fakt asi takto je. Ale daj tempo. Ježiš, ty si nezamkol však. To je Edo. Počúvaj ma, ty. Ty koko, čo si myslíš, že čo som tu sám ja, alebo čo, ha? Jaj, zmizni, lebo ťa trafím. Ja nemám na toto už nervy. Počkaj. Edo, keď si už tu, povedz mi môj obľúbený vtip. Nepočul si jej obľúbený vtip, že vypadni. Edo, povedz môj obľúbený vtip. Čo si myslí slepka, keď ho naháňa kohút po dvore? Neviem. Zabehnem si 2-3 kolečka, nech si nemyslí, že som kurva. Čo si myslí kohút? Neviem. Zabehnem si 2-3 kolečka a keď si nezajebem, tak si aspoň zašportujem. No, tak to nebolo špatné, Duško, víš? To bolo také humorné. Tu sa celý smejem v bruchu, víš? Len kurva nejde to ven, víš? Eduško, ty mi len jednu vec povedz, na čo ty si sem došel, ha? Miky volá z letiska. Áno. Miky je tu? Však to poviem hneď, ne? A kedy dojde, lebo jako? Edo. No už je... Ty čo moje, športuješ? Ale tak Miky... Jak to chodíš oblečená pred chlapcami? Ježiš, Miky, ale tu boli... Ale čo je toto, Pavla? Ale pál sa obliec, Pavla, pál sa obliec! Ale kurva! Ježiš! Toto je čo? Zajebaná dláška, aj tuto zajebaná dláška! Počúvaj, ty velice dobre víš, že krv znášam, áno? Krv znášam. Ale zajebanú dlášku ne. Piči, 2 minúty som doma. Naserem sa hneď? Jaj! No Edo, na čo čakáš? Povedz vtip, ne? Mikinko, povím ti ten obľúbený. Potom, chlapec môj, dobre potom. Ahoj, Mikinko, ahoj. Ahoj, chlapec môj. Ahoj, môj chlapec. Ahoj, chlapec môj. No počúvaj ma sem, chlapec môj. Že Tony švihol do Mníchova? Že Tony švihol do Mníchova. Kokot, že ja sa pýtam. Tony švihol do Mníchova. A Tony švihol do Mníchova. Helge si ty volal? Že Helge som ja volal. Kokot, že ja sa pýtam. Helge si ty volal ty? Že Helge som volal, ja budem volať. Jako budem volať? Už teraz takto cvrkajú SMS-ky medzi tebu a Helgu. Jaj, nenormálne. Už mám úsmev na tvári. Nenormálne. Že dám na chlapca. Daj na nás. No dobre, nechaj tak. One, Čaba. Čaba, chlapec. Že stretli sme sa spolu. A kúkali sme sa seba sa do očí sa ako cúri septembri. A za ním takto chlapci, jak stĺpe, hovorím, čo je kurva, Grécko, dovolenka prede mňu, lebo čo je? Rozumíš? Ja pochopil. Celé to pochopil, ustúpil, že taký tunel tam máš, ako vado. Taký tunel pre Mikyho. No dobre, nechaj tak. No ja vám poviem, jak bolo v tom Anglicku. Jaj, Anglicko. Tak si to predstav, Anglicku, ne? No. Že doletíš tam a pristaneš na tom Heathrowe, víš, kúkáš Heathrow, ne? Tetrov! Ale ne, Tetrov, ty kokot, Heathrow, Edko, Heathrow. Víš, kde to lietadlo pristane Anglicku, Londýne. Zvedavý si, že čo vidíš v Londýne. Chlapec môj, víš, čo ty vidíš v Londýne? Akurát piču z rýžu, ty. Tam je hmla jak mlieko, ty nevidíš nič, komplet nič. Ale to je jak možné, Mikinko? Však hlásili pekné počasí, ne? Pekné počasie, Rudý, že čo je u nás? Pekné počasie. No čo? Žltý svíti. Teplúčko, cecky venku. Teplúčko, slniečko, tangáče zarezané, ne? Víš, čo je v Anglicku pekné počasie? Hmla jak mlieko, oni sú komplet iní, komplet. A nehajte, tak počujte, bol som na burze. Na burze ty bol? Burza, všetko elegantné, tip-top, mramore, nádhera. Ty, Mikinko, a adidasky, dobré boli. Jaj, kokot. Ale ne, miletička, šušťáky, Vietnamci. Vážna burza, doláče, eurobiznis. Tak povím hned. No nechaj tak, kokoty. Počúvaj. Feši ide po robotky z burzy, víš, urobený man už dobrý, víš. Oblek, kravata, ne? Jaj.
Čo myslíš, Rudy, na čo sadne chlapec po robotky z búrzy? Že poršatko tam červené stojí. Červené poršátko. Počúvaj ma sem. On ti vyhrne pravú gaťu, dá na seba taký žltý prší plášť, jak u nás nosá detsky do škôlky, sadne na bicykel a fičí domov. A víš, po ktorej strane on fičí? Kde sa jazdí u nás, Rudy? No vpravo, ne? Vpravo, že? A oni? Všetci vľavo, jak kokoti, ty. Všetci vľavo. Ale to je jak možné, Mikinko? Čo to, proti smere? Ne, kokot, však oni sú zvyknutí. Oni aj volant majú na druhej strane. Jaj, no ale to jak potom dočáhnu? Jaj môj, že otvorí dvere, vystúpi, zavre dvere, obíde kár, otvorí dvere, sadne, kokot volant pred ním, ne? Ale zase takto ja vám poviem, jakým som si zvykol, mňa tam skoro zabili, kokot, vy všetko naopak. Čo, Mikinko? To nám tu také ani nehovor toto. Počúvaj ma teraz naraz. Tak ty ideš za kultúru tam do toho Anglicka, kde v piči nič není, len tá vyjebaná mla. Ešte aj tá chodí proti smere, kokot. Rozumíš mňa? Ukáž mi toho pána anglického kvapku, takto rozžujem celého kokot, takto sedlák jeden nevzdelaný, rozumíš ma? Jak sa toho správa nekultúrne, jak jedno hovado. Víš, že to nemám rád toto. Robi, chlapec môj, prosím ťa, ty už nič nehovor. Ty ma len lúp. Zebralo ma to trošička, ale musím povedať pravdu, že idem sa dať do porádečku, do hotelíka, víš. Le kúkáš ty anglické hotely, ty izby. Úzke jak slíž, drahé jak piča. Ale nehaj tak, ale dojdeš do kúpeľne. Víš, kúpeľňa, ne, zrkadlo, umývadlo. Kúpeľňa, stíhaš. Snažím sa celý. Počúvaj sem, umývadlo, ne? Teplý kohútik červený, že teplá voda. Studený kohútik modrý, že studená voda. Máš? No, dobre mám, no. Počúvaj sem. Teplý kohútik, teplá rúrka. Studený kohútik, studená rúrka. No, dobre, a čo, ako teraz? Že čo, kokot, že pustíš teplý, oparíš ruku? Pustíš studený, odmrzne trošička. Ja som ti musel zebrať ten gumený pičus, ne? Takto som si dal vlažnú a ja som sa ti tam šplíchal jak kačica, kokot. Rozumíš, ja som sa šplíchal jak kačica. Komplet iný, komplet. Že ale zase není tam všetko špatné. Že ty čo už máš na tých nohách? To sú už jaké špacírky, ty? Že jaké sú? Topánky nenormálne, že pravá haďakoška. Jaj, počúvaj ma sem. Dojdem do toho obchodíka, hneď mi padli do No, oka. aby ne, jasné. Víš, hovorím tej cice, že moja, že henty ja chcem, víš? No. Víš, že do jaje, ako hovorím, že henty, ale ako myslel som týto. A víš, ako že henty som povedal, ale myslel... No nechaj tak, kokot. 20 minút maturovala piča, kým pochopila, že čo ja chcem. Pochopila konečne. Ale víš, čo ona mne donesla? Ne. Ona ti nedonese šestky, kokot. A čo si jej nepovedal hneď tam? Ale však jej hovorím, moja ne, že Nechcem šestky. Ale Devátky Víš, potrebujem. ne, že Kurva, šestky nenosím, ne? Devátky mi dones. Ty kokot, ale jak ty víš anglicky? Ty ale víš, čo ti myslela ona? Ona Čo? ti myslela, že ideme jebať, ty. Hovorím, ne, moja fúzatá, nejdeme jebať. Devátky dones. Pochopila, donesla devátky. Komplet, iní chlapci, komplet. Ale zas takto. Ja vám poviem jednu veľkú životnú pravdu. Víš, ty, keď nevíš ten jazyk, keď nevíš tú reč, ty neurobíš biznis. No to neurobíš, to je jasné, Miky. Počúvaj, Robi, Miky sa musí naučiť anglicky. Zeženeš učiteľa. No to není problém, to je brnkač.